Google všetkým ukázal, kto tu vládne. V jednom týždni spustili 4 bomby. Na najočakávanejšej technologickej konferencii roka Google I.O. bolo poriadne rušno. Poprvý raz za 25 rokov Google zmenil to, čo používaš každý deň. Vyhľadávacie okno teraz chápe, čo naozaj chceš a nie len slová, čo napíšeš. Pustiť to môžeš na Google stlačením tlačítka AI Mode. Vydali najnovší model Gemini 3.5 Flash. Prekonáva ich doteraz najlepší AI model a pritom je 4-krát rýchlejší a lacnejší. Toto je nový štandard. Novinka Gemini Spark je AI asistent dostupný cez Gemini aplikáciu kdekoľvek a na akomkoľvek zariadení. Číta tvoje e-maily, sleduje kalendár a pracuje s tvojimi dokumentami. Keď treba niečo vybaviť, urobí to sám. A na záver najnovší videomodel Gemini Omni. Nahráš mu video, fotku alebo zvuk a on dokáže vytvoriť alebo upraviť video priamo v čete. Osobne som ho však testoval a zatiaľ narážal na veľmi tvrdé a až zbytočné obmedzenia. Uvidíme, ako rýchlo to Google vyladí. A pre viac noviniek z prostredia AI ma určite sledujte.